Existuje iba jedna jediná vec v celom fitness svete, ktorú nepochopí. Neodložené kotúče? Nie. Prepocené a neutreté lavičky? Nie. Strelivo na terénnych záchodoch? Nie. Akože teraz tu ani není, lebo najväčší čavo sa sprchuje, ale nie. Keď nemám kde cvičiť, lebo je tu plnka, jak v chlieve? Nie. A presne o tebe hovorím. Joďu. Keď tu nemám svoj gym crush, tiež nie, ale to je jedno, lebo aj tak by som za ňou nešiel. Tak potom, čo to je? Hneď ti poviem, len musíme ísť do šatne. A to konkrétne do sprch. Lebo vidíš, čo je toto tu? Áno, presne tak. Trenky. Môže mi prosím vás niekto vysvetliť, jak keď sa ideš sprchovať, fajne sa namydlíš, pustíš vodu a potom sa celý umyješ a osušíš, zabudneš hore na sprche trenky. Jak je toto možné? Čo? No ja som si zabudol len trenky. No jasné, Števo, keby tu nekričím, tak by si to ani nevšimol, že nemáš trenky. Nie, ja som si to všimol, lebo sú z Brain Marketu. Áno, presne tak, partia moja. Brain Market teraz dropol nové oblečenie a nie iba trenky, ako Števko. Vieš, Števko? No, oni dropli aj trička, mikiny, no fest veľa oblečenia. Díky, Števo, ale dobre si už trenky, lebo na tvojho vtáka fakt nechcem pozerať. Takže partia, šup na Brain Market a s kódom ŽANO10 máte 10% zľavu nielen na nové oblečenie, hejže Števo, ale aj na všetky veci. Števo, počúvaj ma sem, dáš si už dole tie trenky, alebo nie? Či na seba? Myslel som to, že sa máš pekne obliecť, ja Števko. No, veď hej, však ja som sexy.